Pozhobiť zaneprázdnenie je najlepší spôsob, ako upútať na seba. Keď chválite výzor vašej partnerky, buďte uvoľnení, ale neprežente to. Ak sa zoznamujete s jej rodičmi, nemali by ste byť príliš prirodzení, ale ani príliš nadšení. Privedte ju k autu a nezabudnite jej otvoriť dvere. Len čo ste v aute, máte rôzne spôsoby šoferovania. Ak jazdíte takto, mohli by ste ľahko stratiť jej rešpekt. Ale ak jazdíte takto, vždy je lepšie ísť taxikom. Onedlho ste už pred vchodom do reštaurácie. Ak ju odprevádzate ku stolu, následne jej však pomôžete posadiť sa na stoličku. A zbuďte pozornosť čašníka. Výber z vinného lístku je veľmi dôležitý a preto neznalosť je nemiestna. Len čo vám prinesú fľašu s vínom, je čas na ochutnávku. Ale neradím vám hrať sa na veľkého odborníka. Čas pre sebaovládanie je dôležitý počas jedenia. Ak jete rýchlo, ale nejedzte ani veľmi pomaly. Ďalšou dôležitou vecou je preberanie účtu. Mali by ste pritom zanechať chladnú hlavu. A takto je to nesprávne. Dievča samozrejme navrhne zaplatiť, čo by sme mali odmietnúť. Ale keď inak nedá. Ďalšia zastávka je moderná diskotéka. Len čo ste vo vnútri, ocitnete sa v obrovskom hluku a vyzerali by ste úplne zle, kebyže tvrdíte, že nepočujete. Radšej sa tvárte prirodzene a sexy. Takto je to dobré. Takto je to lepšie. A takto to už prichádza do totálneho omylu. Po státi nasleduje technika tanca, ktorá je veľmi dôležitá. Veľa ľudí nevie tancovať a preto sa až priveľmi hýbu. Iní sa zase málo hýbu. Niektorí tancujú, ako keby mali niečo v zadku. Iní, ako keby z neho niečo malo vypadnúť. Niekedy je lepšie netancovať vôbec a nafingovať športový úraz, ako opustiť tanečný parket. Ak vám na to nedojdu, tak približne za 25 minút ste už doma. Je dôležité sa uvoľniť a vytvoriť podmienky pre hostia, nech sa cíti ako doma. Bude sa pravdepodobne cítiť nervózne ako vy. A z toho dôvodu netreba robiť nejaké zdĺhavé výkony.
potom pustíte hudbu. Okrem toho správneho sedenia nič vám neporadím, lebo to záleží na danej situácii. Ale určite nepúšťajte Hansa Zimmera. Teraz následuje tá chvíľa, na ktorú ste už celý večer čakali. Ale toto už bude téma na budúco týždňové vystúpenie. Tak aby sme vás nenapínali. Takto je to správne. A takto by to bola úplná totálna katastrofa. Totálna.